Takže vás zdravím, chcem sa dotknúť jednej témy a to je zima a ochorenia. Zasa, nie som lekár, nič neberte ako nejaké odporúčania, ale je to zdravý sedliacky rozum a možno po týchto informáciách, ktoré všetci z nás v podstate poznáme, ale máme to tak niekde vzadu. Je to niečo, čo vieme, že určite fungovať bude a že to funguje, len kvôli práci, povinnostiam na to zabúdame. Takže, prečo sme chorlavejší a prečo tie choroby, ako sú chrípky, nachladnutia a podobné veci, prečo prichádzajú vždycky takto na jeseň, na zimu, prečo nám tečie z nosa. No, to prečo tečie z nosa, to je úplne iná téma, ale poviem to tak, naše telo je úžasný stroj, ktorý presne vie, čo má robiť. To znamená, keď nám tečie z nosa, je to kvôli tomu, aby nám zvlhčilo sliznice, pretože vysušená sliznica popraská, vnútri sú mikroprasklinky a cez tieto mikroprasklinky sa dostane do tela vírus, ja neviem, nejaká baktéria a tak ďalej a tak ďalej. Takže to, keď ste vonku, robíte nejakú aktivitu, tečie vám z nosa, to je super, tak to má byť. Keď máte horúčku, zasa telo už napadol nejaký vírus, telo s ním bojuje tým, že zvýši jeho teplotu, pretože normálna teplota tela je nejakých 36,5 alebo 37, plus minus každý zasa, všetky tie zdroje hovoria niečo iné, ale plus minus 37, povedzme. No a tie vírusy neprežívajú v prostredí, ktoré je príliš teplé. To znamená, zvýšenie tej teploty o stupeň alebo stupeň a pol už zabíja tie vírusy. A pokiaľ to človek nezačne riešiť nejakými antibiotikami a aspirínom, či jak sa volajú všetky tieto lieky, nepoužívam to na zrážanie teploty, lebo Ježišmaria, potrebujem ísť za druhý deň do roboty a potrebujem hento, o deti sa postarať a kraviny, tak vy si iba oddelíte symptómy a vy vlastne dáte telu povel, ty to nerieš, vyrieším to ja skrz lieky. No a telo si povie, OK, no tak teraz tú horúčku znížime, ale vírus sa poteší, lebo vírus zasa môže fungovať práve v tej normálnej teplote. Dobre, zasa som odbočil. Naspäť k tejto zime. Prečo teda sme viacej chorlavejší? Prvá vec, skracujú sa dni, dni sú sichravejšie, je viacej zamračené, nemáme dostatok slnečného žiarenia. To znamená, naše telo si negeneruje, nevytvára vitamín D. Či už cez tú jeseň sa aj viac zahalujeme, takže cez tú pokožku, aj keď svieti slniečko, to, že vám svieti na tvár alebo možno na ruky, na dlane, to je predplatné. Potrebujete veľké plochy kože, ako je chrbát alebo hruď alebo proste stehna, nohy, aby ste začali vytvárať ten vitamín D. Takže začneme sa viacej obliekať. Počasie nám zamedzí prístup tohto vitamínu D, takže treba jesť ryby a ryby tuk a oleje a všetky tieto potravinové doplnky, pokiaľ chceme byť zdravší, alebo teda pokiaľ chceme, aby nás choroby obchádzali, alebo aby sme vôbec nedostali. Ďalšia vec, vitamíny, či C, či E, či G, všetky vitamíny, alebo väčšina vitamínov je práve v zelenine a ovoci. Samozrejme nejaké orechy, tam je veľa stopových prvkov, ale o čo ide? Cez leto všetci s prepáčením žereme melón, hrozno, jablká, hrušky, čerešne, všetky dobré veci, ktoré nám dáva príroda, konzumujeme. Počas zimy to prestaneme konzumovať, lebo všetci vieme, ako chutia jablká nejaké decembrové alebo pomaranče, s výnimkám, ale aj keď si tie pomaranče človek kúpi v tom vianočnom období, tak stoja za prd. Nehovoriac o tom, že ten obsah reálnych vitamínov, ktoré by tam mali byť tabuľkovo, tak sú tam len tabuľkovo a tá reálna hodnota je úplne niekde inde, samozrejme nižšia. To, že si dáme sem tam nejakú kyslú kapustu a tú kapustnicu, tak to je v podstate v našom stredoeurópskom priestore spôsob, akým sa naši predkovia snažili práve doplniť tento vitamín C skrz túto kyslú kapustu, takže treba ju jesť buď častejšie, alebo vyhľadávať si naozaj kvalitné zdroje týchto vitamínov, alebo potom doplnky. Neodporúčam, ale lepšie ako nič. Ďalšia vec,
je zima, človek sa viacej naoblieka, je v tom teplúčku, oblečie sa radšej viac ako menej, aby ho neprefúklo a podobné sračky, prepáčením. No a potom neotužuje. To znamená, že treba už v letných mesiacoch, aj keď je trošku vonku zimšie, treba ostať v tej zime. Netreba na seba hneď hádzať ďalšiu vrstvu, treba sa trochu vystaviť aj tomu nečasu, trochu zmoknúť. Všetky tieto veci nám pomáhajú v budovaní tej imunity a v tej odolnosti. Tie nervové zakončenia v pokožke, v končatinách sa stanú trošku viacej otupelými a tým pádom budú, jak to povie, no vlastne odolnejšie na ďalšiu nejakú zimu. Prekurujeme svoje domovy, takže zasa máme suchý vzduch. Suchý vzduch znamená suchú sliznicu. Suchá sliznica znamená, zase čo som povedal, popraskané tie bunky a vlastne tá ochranná bariéra, ktorá je v tých našich slizniciach a cez ňu chytíme nejaký vírus. Ergovírusy. Viacej ľudia na jaseň a na zimu sú v uzavretých priestoroch. Nechodíme už toľko do prírody. Niektorí majú tú výhodu, že môžu ísť sa naobedovať aj v office niekam von do parku, tam si niečo zjesť, chodí sa viacej na fajčovky, no, keď tá fajčovka nie je až taká, nie je taký benefit, ale proste skrátka ľudia sú viacej vonku na vzduchu, sú viacej vonku v tom prírodzenom prostredí. V zime sme zavretí vnútri, či v domoch, či v kanceláriách, či proste v práci. Málo sa vetra, nedaj Bože otvoríte, už vás nejaký kolega alebo kolegyňa zatvor, nefúka na kríže, podobné záležitosti. Takže ten čerstvý vzduch tam treba. Tým, že sme utekli z tej prírody, tak sme sa pripravili vlastne o tú prírodzené prostredie. A sme vo vydýchaných, zaprdených, zatuchnutých miestnostiach, kde zasa s tým kúrením ide aj vlhkosť, veľakrát prší, veľakrát donesieme si nejaký sneh na oblečení alebo na topánkach, to sa potom tam odparuje, čo vlhkosť není až taký problém, lenže vlhkosť spolu s nejakým teplom dáva za rast rôznym baktériám, plesňam, vírusom, a vlastne, vírusom nie, to sa prenáša. Vidíte, nie som žiadny expert, ale to, čo rozprávam, chápete ten princíp. A ďalšia vec, ľudia sú viacej v kontakte s inými ľuďmi práve skrz to, že všetci sú zavretí, chodí sa viacej v autách, chodí sa viacej v mestskej hromadnej doprave, tam sú ľudia pozatváraní, dýchajú si, jak sa povie, na druhého a potom, keď príde toto chrípkové obdobie, tak je to len kvôli tomu, že ľudia sú viacej vystavení iným ľuďom, to znamená, tá nákaza sa šíri rýchlejšie. A teda pokiaľ má človek oslabenú imunitu, nedaj Bože, sú aj keď je to koncoročné večierky, teambuildingy, ľudia sú spolu vonku, niečo popijú, vrátia sa o 3:00 nad ránom, na druhý deň majú nejaké iné povinnosti, nevyspia to, ten organizmus si neodýchne, to znamená, tá obranná schopnosť toho tela klesne, no a potom chytia ten vírus ľahšie. Moja osobná skúsenosť, ja ochoriem väčšinou vtedy, keď mám nejaký veľký fyzický výkon, ktorý neodýchnem, nezregenerujem po ňom. Do toho som nevyspatý a najhoršie je, keď to ešte spojím vlastne s nejakou oslavou alebo s niečím podobným. To znamená, idem niekde von s kamošmi, sme do 2:00 do rána vonku, je to veľká grupa, neviem, niečo sa pije alebo sa nedospí, no a človek ochorie. Ja osobne mávam, či to je výhoda alebo nevýhoda, skôr sa mi vyhodí herpes, respektíve zima, každý to volá nejak inak, horúčka niektorí to volajú. Ja by som povedal, že my sme tí šťastnejší, lebo áno, je to nevábne, sa to otravuje, je to proste strašné, neznášam ten herpes, ale na druhej strane mne sa urobí toto a nie som potom chorý. Neležím proste v horúčkach, neležím niekde, mne sa povie, že na PN-ke. Takže, dobre, som odbočil trošku, možno, že je to nejaký typ nejakého genotypu, fenotypu, no a mám vlastne výhodu v tom, že síce sa mi vyhodí huba a vyzerám jak Quasimodo, ale aspoň neochoriem, neostanem úplne KO. Takže skontrolujem si ešte poznámky, lebo musím aj to robiť, potom keď sa vám hlúposti. Počkajte chvíľočku.
No a ešte jedna vec. Vianočné obžerstvá. To som zabudol, to je posledná téma, alebo podtéma tejto témy. Vianočné obžerstvo. Áno, všetci sme vinní. Koláčky, všaké zákusky, taký šalát, také mäso, tam hento, tam tamto, ako som povedal, tie večierky všelijaké firemné, veľa sladkého. A toto, ten cukor, je tiež veľký spúšťač chorôb, pretože sa vám prekyselí organizmus a zasa tá obranyschopnosť toho tela klesá, lebo ste zasýtení cukrami, hlavne tými rafinovanými všelijakými, takisto múka, veľa sa je mučných jedál, lebo však mučníky a cukroví a podobné záležitosti. Tak celé toto obžerstvo, nazvem to tak všeobecne, tiež veľmi vplýva na to, ako sa vašemu telu bude brániť. Konečne posledná vec je ešte nedostatok pohybu, lebo však vonku je tma, o 5:00 nejdem už von, nebudem niekde behať alebo sa zdržovať vonku. Je tam zima, prší tam, sneží tam, proste von nejdem, nehýbem sa, sedím doma, kysnem, rastie mi riť. A toto v podstate trvá v našich podmienkách 4 mesiace. A teraz si predstavte, že tie 4 mesiace každý z nás sme raz, 2, 3, 5, 10 krát chorí podľa toho, kto ako a podľa toho, kto to ako potláča a kto má akú imunitu. Takže len také malé odporúčanie. Všetci, ktorí sa čudujete, prečo ste chorí, tak je to preto o nejakých chronických chorobách a o nejakých veciach, ktoré vlastne má každý z nás ako jednotlivec dlhodobo v sebe, alebo dlhodobá nejaká nadváha, takisto fajčenie, ja neviem, alkohol, veľký príjem alkoholu. Toto všetko samozrejme ďalej vplýva, ale moje obecenstvo asi nepatrí medzi nejakých veľkých pijanov alebo nejakých užívateľov drog a podobných záležitostí, ale každý máme v sebe chronickú chorobu. Či už o tom vieme, niektorí o tom vieme, niektorí o tom nevieme a len tušíme, alebo nám sa to dáva nám to telo nejakým spôsobom najavo. My to samozrejme ignorujeme, alebo si to aj nevšimneme, alebo si to nechceme všimnúť. Takže zakončím to ešte jednou vecou. Prosím vás, prevencia. Budem sa tomu venovať ešte v inom videu. Ak cítite, že niečo nie je v poriadku, ak cítite, že zrazu niečo nesedí na vašom tele alebo na fungovaní vášho tela, riešte to. Dneska je doba informačná. Urobte si nejaký možno základné vyhľadanie na Google, ale určite to riešte s lekárom. Minimálne zavolajte, minimálne tam choďte, nech vám povie, čo je, lebo väčšina civilizačných ochorení a vlastne úmrtia na tieto civilizačné ochorenia spôsobuje to, že ľudia neriešia príznaky svojej choroby, oddialujú to, nechodia na preventívne prehliadky a potom už keď nastane tá choroba prepukne, tak už je veľakrát neskoro, aby sa zvrátila. Tak to poviem, to je také vhodné slovo. Takže dávajte si na seba pozor, starajte sa o seba, všetci starneme, všetci tlstneme, ale teda snažte sa to zamedziť čo najviac a takisto nejaké to starnutie samotného toho tela môžete oddialiť, či už tom pobytom vonku, dobrou životosprávou, dobrým aj mentálnym nastavením, dobrou duševnou pohodou a už od nejakých tých spúšťačoch chorôb, ktorými sú duševné, nazvem to tak, že záťaže, to už sa ani vyjadrovať nebudem, ten stres, nejaké, neviem, úmrtia, choroby v rodine, nevyriešené vzťahy, máte to naklonené alebo nahnuté s manželom, s partnerom, so ženou, s deťmi, to už je proste ďalšia téma, ktorá dokáže tiež človeka až zabiť. Pokiaľ má obrovský tento duševný stres spôsobený vlastne tými vonkajšími vplyvmi, alebo prišli ste o prácu, alebo prichádzate o prácu, alebo o partnera, alebo niečo podobné, tak toto môže veľmi výrazne tiež ovplyvniť vaše celkové zdravie a choroby, ktoré chytíte. Takže posledná vec bola toto. Držte sa. Čaute.